Čaute u tohto videa. Tu si teraz otvoríme tieto truhly, uvidíme čo nám spadne. Poďme sa teraz pozrieť, koľko mám kľúčov, že koľko truh môžeme otvoriť. A máme teraz 12, urobíme si ešte tieto dva, vykraftíme. Máme tu už len tento jeden si vykraftíme. Teraz tu máme 4 z tohto updateu. Keby ste jeden kľúč tento chceli, tak mi môžete do komentára napísať váš nick Robloxový a ja vám to pošlem do mailboxu. Už máme všetky tie kľúče, môžeme to zrušiť. Je tu v tejto truhle šanca na týchto troch hugeov, no určite nám nespadnú. Skúsim si teraz otvoriť jeden kľúč. Takto veci. Môžem hneď skúsiť už teraz 7. Tam padnú lepšie veci. Jedna aspoň exotický pet kniha. No a teraz si už otvorím ešte 4. Už sa mi zostali iba posledné 3, čo si môžeme teraz minúť. No, myslel som si, že padnú aj lepšie veci. Toto sú moji 3 najlepší peti. No hneď podporím tento na môjho kamaráta Klan. Nám sem aspoň 100 000 gemov poslať. Áno. Hádam, už to niekedy vylepší. No, už môžeme ísť. Hneď si zoberiem aspoň tieto free diamondy. No poďme do tohto updateu a trochu si pofarbíme v tých rajdoch. Tak sme tu. Vy ste na ktorom rajde, ak chcete, napíšte do komentára. Je 2464. Pozrite, niekto tu otvára tieto vajíčka. Ja mám iba týchto petov. Ak máte lepší a chcete mi poslať, môžete mi poslať na sk_podtržitko Sebastian 13. Môžeme začať na rajdy. Hovorím prvýkrát na videu, tak hádam, to nie je až také hrozné. Budem rád, ak dáte like, odber a zvonček. No, už sme sa teleportli, už musíme ísť iba do konca sa dostať. Moji peti sú ani není slabí, ale ak máte lepšie, hovorím druhýkrát, že môžete mi poslať do mailboxu. Ak viete, môžete napísať tiež do komentára, prečo tu majú zrazu takúto silu a hen tam iba takú slabú. Tu už 7 aj milióniek. No už sme v 3. Môžem ísť hneď po tomto bossovi prvom. Ja ho radšej takto postlačam, aby bol skôr zničený. Tak, teraz som si otvoril room 5. Už sa musíme dostať iba na tú 10, aby sme už boli v cieli.
Neviem, prečo sa mi to tu teraz začalo takto sekať, no ale už sme otvorili 8. Už za chvíľu pôjdeme na 9, kde je ďalší boss, na ktorého potrebujeme 1000 raid levelov. No, už sme tu, hneď môžeme ísť po ňom aj. Už sa môžeme na ňo hneď aj vrhnúť. Otvoríme si to. Sme tu. On má 4 zničený aspoň. Ak to vy ničíte skôr, tak mi ak chcete, môžete dať nejakých petov a ja vám môžem, ak chcete, dať tieto kľúče, lebo na tie rajdy ja ešte nemôžem ísť. Ježiš, túto truhlu tu mám prvýkrát. Kokso, 14 trilión? Tak to nebudem ničiť takú chvíľku. No, môžem si len čakať. No a už pomaly zničíme prvú truhlu, túto veľkú, ešte nás tu sa mi začaká jedna. A už je pomaly zničená. Tieto už oranžové pôjdu aj rýchlo. Aspoň mi to dalo plus 4 raid levely. A ďalšia 14 triliónka. Tak to už zase nebude dlho, zase môžeme si čakať. Ja nemám dosť silných petov, tak to pekne trvá. Ja mám na mastery toto Egg Mastery na level 99 a za toto som dostal tento plášť. Ak vy máte nejaký, môžete napísať do komentára. Ja mám toto a hneď mám truhlu takmer zničenú. Už ho doničeme a môžeme ísť na 10, už do cieľa. Tak to už bude len chvíľka. A zničené! Mám aspoň hneď 2502 raid levelov. Môžeme si potvárať hneď tieto truhly. Vy ak viete, ako sa dostáva tento kľúč na túto jednu truhlu, šestku, tak mi môžete prosím napísať do komentára. Ja už som tu dlhšie a furt to nemám. No, sme už na spavni, tak môžem si hneď tieto upgrady vylepšiť. Vyupgradím si aj, ktoré sa asi najviac vyplatí, asi táto huge šanca z tých truhiel. Môžeme ísť sem, dám 2500. A môžeme ísť druhýkrát do tohto portálu. No, už to tam teleportujeme, už len musíme počkať. A už sme sa tu dostali, hneď sme aj v druhom svete. Na začiatku je to také ľahké, ale už na konci tak to už nie je také ľahké. Hneď sme v treťom svete, kde je tento prvý boss. Zničím tu už tieto bloky posledné a môžeme ísť po tomto prvom bossovi.
Zase také slabý. Zničím ho na jednu ranu. A niekedy na dve. Dnes sme aj v 4. svete. Ničíme túto poslednú truhlu a sme v 7. rúme, v 7. miestnosti. Nechápem, asi sa mi to teraz laglo, keď sme už na ďalšom a furt je to tu, tak ideme hneď sem. Ničíme to, hneď ideme hneď aj na 9. rúm, teda 8, trochu som to preskočil. Sme na 8, už za chvíľu aj na 9. na ďalšom bossovi. Ak chcete, možno by mohli pridať aj, nech sú tu buď lepšie päti, alebo viac rúmov. To by bolo ako aj dobré. Sme už v 9. rúme, už ničíme toto a hneď môžeme ísť proti tomu jednému bossovi za 1000 red levelov. Iba si to tu hneď aspoň takto poničím. No hneď už môžem aj ísť. Asi sa mi to trochu laglo, keď som si nemohol ísť. Môžete mi napísať do komentárov, či tu máte aj vy nejakých hugeov alebo aj titanikov. Ja mám iba jedného huge a 2 exkluzívky. A sme zase v tomto svete v 10. Zase tu je táto 14 triliónka. Tak to si zase pekne počkáme. Zatiaľ, ak ničíme túto truhlu, skúste stihnúť dať, dokedy zničíme túto truhlu. Like, odber. A zničená už truhla. Konečne môžeme ísť tieto truhly otvoriť. A ak chcete, môžete napísať do komentárov zase, že či mám robiť s titulkami videa, alebo viac takto s hlasom. A jak sa dostáva ešte do tejto truhly tie kľúče, môžete mi prosím napísať. Dal som aspoň pár teraz gameov, môžem hneď podporiť tento klan s ďalšími a pošlem sem aj teraz zase aj 100 000, také dobré číslo môžem poslať. Hádam nejak vylepšia ten klub za tých 100 000. Prosím vás ešte raz, tento kľúč, ako sa prosím vás dostáva. Aspoň aj na spawn. No teraz to trochu potrvá. No už sa pomaly určite teleportujeme a sme tu. A akurát sme sa teleportli a niekto tu otvára zase tieto vajíčka. Ak aj vy máte niektoré tieto vajíčka, ak chcete, môžete mi poslať do mailboxu, lebo ja som takéto ešte nikdy neotváral. Ak vy áno, môžete mi poslať. A keby ste chceli aspoň, hneď si môžem vyupgradeiť aj raid damage. A ak ste dopozerali až do konca, nezabudnite dať like, odber a čaute a zdieľajte video.